Je zaujímavý dátum, piatok 13. V zdraví a pohode vás pozývame vypočuť si najnovšie správy. Od zajtra 14. októbra cestný nadjazd zo Starej Pazovy smerom na Golubince bude pre dopravu úplne uzatvorený kvôli rekonštrukcii. Vykonávateľ prác predpokladá, že odstávka premávky bude trvať 2 týždne, ak bude priaznivé počasie a bude sa dať pracovať. Nadjazd bol vybudovaný v lani, je ešte v garancii a vykonávateľ prác je povinný urobiť všetky opravy a odstrániť nedostatky na svoje náklady tak, aby bola cesta pre dopravu bezpečná. Alternatívnym smerom pre vozidlá bude cesta cez Indiu a Ľukov. Basketbalový terén pri športovej hale na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove je opäť funkčný. Obnovený je povrch ihriska, koše aj tribúna, ktorá je určená pre všetkých milovníkov basketbalu, ako na rekreačnú hru, tak aj pre tréning. Za nový vzhľad sa zaslúžila lokálna samospráva na čele s predsedom Georgem Radinovičom, ktorý zrenovovaný terén navštívil a daroval deťom basketbalové lopty. Zo správy obce hovoria, že investovanie do športovej infraštruktúry je veľmi dôležité, lebo mládež tak môže mať kvalitnejšie podmienky na to, aby sa zaoberala športom. V pláne je renovovať postupne všetky verejné športové ihriská. Radiátory v bytových domoch, o ktoré sa stará verejný podnik Toplana Stará Pazova a ktoré využíva 2050 spotrebiteľov, by mali byť teplé od 15. októbra. Počas letných mesiacov bol urobený tzv. Remont vo všetkých štyroch kotolniach a vďaka podpore zo strany lokálnej samosprávy bol v parku vymenený starý teplovod za nový v dĺžke okolo 250 metrov. Na začiatku októbra prebehli skúšky dodávky tepelnej energie. Odborníci z tohto podniku sledujú počasie a ako povedal riaditeľ Toplany Zoran Vukašinovič, kúrenie sa zapne 15. októbra, tak ako je to aj naplánované rozhodnutím o distribúcii tepelnej energie. Vzhľadom na to, že plyn zdražel, Toplana zvýši ceny svojich služieb o 10,3%. Ako vysvetlil Vukašinovič, pre tých, ktorí platia za metre kubické, platí nová cena 126 dinárov bez DPH, pre hospodárske subjekty 157 dinárov a pre tých, ktorí platia podľa spotrebovaného množstva, cena je 6,97 dinára za kilowatt hodinu. Cena sa vlani nemenila a o aktuálnej zmene cien boli občania informovaní už pred mesiacom. K plateniu užívatelia pristupujú veľmi zodpovedne, až 95% občanov platí účty pravidelne a na čas. Prejdeme na agentúrne správy. Ako vyhlásil prezident Srbska Aleksandar Vučić, vyhlási voľby na 17. december tak, ako to žiada opozícia. Týka sa to volieb parlamentných, belehradských aj vojvodinských. Na otázku novinárov, či všetky voľby budú v jeden deň, Vučić odpovedal, že verí a bude vynaložená snaha na to, aby sa v jeden deň konali. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes veľvyslanca Číny Li Minga a v spoločnom rozhovore vyjadril nádej, že spolupráca medzi Srbskom a Čínou aj v ďalšom období bude kvalitná a ešte silnejšia. Vučić veľvyslancovi ukázal všetky priestory v prezidentskom paláci a zoznámil ho so spolupracovníkmi. Minister zahraničných vecí Ivica Dačič informoval, že vláda pokračuje aj ďalej v evakuácii našich občanov z Izraelu, a to lietadlami spoločnosti Air Serbia v spolupráci s macedónskou vládou. Doteraz sa zo spomenutej krajiny za pomoci vlády vrátilo vyše 700 našich občanov. Podľa Dačičových slov veľkú pochvalu si zasluhuje spoločnosť Air Serbia, lebo v ťažkých podmienkach neprestala zasielať lietadlá do Tel Avivu a Izraelu a bude to robiť, až pokiaľ sa to bude dať. Ministerstvo obchodu zverejnilo nové ceny pohonných hmôt, ktoré sú platné do budúceho piatka 20. októbra do 15. hodiny. Ako bolo dnes zverejnené, aktuálna cena za liter eurodízlu je 214 dinárov, benzín BMB 95 stojí teraz 184 dinárov za liter. Cena eurodízlu sa oproti minulým dňom nezmenila a benzín zlacnel o 4 dináre za liter.
Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili 38-ročného VP kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok a nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Pri prehliadke jeho domu polícia našla a zhabala 85 gramov suchej rastliny, o ktorej sa predpokladá, že ide o marihuanu, ďalej pištoľ, dva revolvery a 54 nábojov. Zadržaný bol na 48 hodín a ďalej poputuje pred príslušný súd. Servisná informácia týka sa odstávky elektrickej energie v Starej Pazove v pondelok 16. októbra. V čase od 9. do 14. bude odstavená elektrina v ulici Novosadská, Lovačka, Kráľa Petra I. Karaďordeviča od čísla 102 a 103 do konca ulice, Vinogradská Jána Kolára od čísla 97 a 99 do konca ulice, Janka Jesenského od čísla 27 a 30 do konca ulice, Kukučínova, Fruškogorská, Masaryková, Baštovanská, Šafáriková od čísla 120 a 133 do konca ulice, Ďure Domoni od čísla 101 a 108 do konca ulice, Michala Filipa od čísla 128 a 147 do konca ulice, Jána Botu a Jana Veselinová a ešte od 10. do 12. hodiny rovnako v Starej Pazove nebude elektrina v uliciach Janka Kráľa, Jovana Popoviča od ulice Branka Radičeviča do konca ulice a ešte ulica Kalinčiakova od čísla 1 a 2 po číslo 22 a 23. V nedeľu 15. októbra v Dome zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove budú v čase od 8. do 16. hodiny organizované preventívne prehliadky. Pre ženy staršie než 40 rokov sa tu v nedeľu bude robiť ultrazvukové vyšetrenie prsníkov. Pre mužov starších než 49 rokov sa bude robiť PSA test, ktorý dokáže diagnostikovať rané štádium karcinómu prostaty. Testovanie sa robí odobraním vzorky krvi v raných hodinách. Vzhľadom na to, že prevencia a raná diagnostika majú kľúčový význam pri účinnom postupe liečenia, a to každej choroby, s cieľom lepšej zdravotnej ochrany obyvateľov sa preventívne prehliadky budú v tento deň konať vo vyše 150 domoch zdravia po celom Srbsku. Zajtra sa v Starej Pazove v divadle od 17. hodiny bude konať už 21. ročník detského hudobného festivalu Mini Teeny Fest. Ako povedala jedna z organizátoriek festivalu, Sáňa Dragašová, ktorá stojí pri organizácii podujatia od začiatkov, z roka na rok počet účinkujúcich stúpa, čo len potvrdzuje význam takéhoto festivalu. Tohto roku v kategórii mini, teda žiakov od 1. do 4. ročníka, vystúpi 10 spevákov a v kategórii teeny, žiakov od 5. do 8. ročníka, bude 9 spevákov. Na javisku bude však spolu 380 účinkujúcich, vrátane choristov a tanečníkov. Novinkou je, že sa okrem bežných cien udelí aj Grand cena, ktorá nosí meno po slávnom Miňovi Subotovi. Programom bude sprevádzať Branislav Rosič. Vstupenky v cene 400 dinárov sa dajú kúpiť v pokladni divadla. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym partnerom obec Stará Pazova. Pozvánka na pravidelnú akciu darovania krvi. Najbližšia taká sa bude v Staropazovskej obci konať v nedeľu 15. októbra. Bude to v Golubinciach v základnej škole od 8. do 10.30 a potom vo Vojke v budove miestneho spoločenstva od 11.30 do 14. hodiny. Ešte rýchla pozvánka do kina. V pondelok aj útorok sa v Starej Pazove premietajú dva filmy. O 18. hodine tentoraz titul pre deti Patrolné šape močny a o 20. hodine film pre starších Isterivači ďavola. Vstupné do kina je 350 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v rámci druhého kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska zajtra odohrajú zápas v Sriemskej Mitrovici a hrať budú proti súperkám z klubu Srem o 19. hodine. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec v rámci rovnakej súťaže zajtra hosťujú v Zreňanine, kde si zahrajú s Klekom.
V rámci 5. kola Superligy Srbska v bowlingu bowlingový klub Jadran z Golubiniec zajtra o 14. hodine na svojom teréne privíta klub Červenej hviezdy. Stretnutie začne o 16. hodine a tento najmladší bowlingový klub zo Sriemu, ktorý tohto roku súťaží v najvyššom rangu, už bol hostiteľom 23. septembra, vtedy sa stretol s klubom Vichor zo Somboru a zaznamenal tu svoje prvé víťazstvo. Jadran sa po 4 kolách Superligy nachádza zatiaľ na predposlednom 9. mieste v tabuľke. Ešte futbal a víkend. V 10. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota zajtra v Starej Pazove privíta klub 1. maj z Rumy. Podunavac v Belegiši privíta Dynamo 1945 z Pančeva. O Mladinac v nedeľu bude hosťovať v Šajkáši, kde si zmeria sily s borcom. 10. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Radničky v nedeľu hrá v Novom Sade proti Indexu. Dunaj v Starých Bánovciach privíta Cement z Beočína a Jadran v Golubinciach privíta Jednotu z Rumenky. 10. kolo Sriemskej ligy. Sremac sa v nedeľu vo Vojke stretne s klubom LSK Lačarak. Ešte 7. kolo obecnej ligy. Sloga z Krneševiec v nedeľu hosťuje v Šatrinciach. Všetky zápasy začínajú o 15. hodine. Na záver 7. kolo 1. ligy Srbska v ženskom futbale. ŽFK Pravé dámy zo Starých Bánoviec v sobotu o 15:30 popoludní hrajú v Topole proti klubu Karadžorde. Sobota ešte príjemná, slnečná a teplá, od nedele očakávame ochladenie. Čo to znamená konkrétne? Zajtra polooblačno, veľa slnka, oblakov pomenej, teploty budú od 13 do krásnych 28 stupňov, vietor mierne zafúka zo západu, v nedeľu po celý deň oblačno, na večer meteorológovia hlásia dážď a ochladí sa, na teplomery bude len od 7 do 17 stupňov, mierny silnejší vietor zafúka zo severozápadnej strany. Od pondelka ochladenie, rané teploty len okolo 5 stupňov a cez deň maximálne 15 až 16. A na záver ešte balíček mien, kto oslavuje vo Vojvodine. Dnes je to Eduard, Edvin, zajtra Boris a v nedeľu Terézia. Všetko najlepšie a všetkým vám krásny jesenný víkend.